Aktivistické diela sa v prihlásených výstavných projektoch objavujú len veľmi sporadicky a to neplatí len pre galériu mladých. Intermediálna výstava Grácie Marie Lukáčovej vychádza z vizuality klasickej oleomaľby a nových médií. Vzájomne ich prelína a prepája s hovoreným slovom, čím vytvára divadelnú scénu s kritickým akcentom. S divadelnosťou súvisí dramatizácia, zveličenie a inscenovanie. Autorka postavila texty aj videoscénu na princípe vizuálnej koláže a textovej symboliky. Priestorový videokonštrukt vzniká z nájdených textúr a štruktúr, rekvizit, ktoré sú vyberané s jasným zámerom inscenovať vopred premyšlenú situáciu. Videoinstalácia s vôňou olejomalby. Nasnímané štruktúry pochádzajú zo súkromných priestorov, no každý je iného charakteru. Zamrznuté jazero v obchodnom stredisku Spielberg Office Center v Brne, vertikálna zahrada v Danubhaus River City v Prahe sú síce krásne, ale neosobné. Na druhej strane súkromné predmety autorky, na ktorých cítiť zub času a retroestetiku. Kniha, deka, gauč, oblečenie účinkujúcich pôsobia domácky a utulne. Do ich prieniku sú vsadené mladé osoby ženského pohlavia, čítajúce autorské texty Márie Lukáčovej. Dystopické sci-fi texty sú napísané v štýle kyberpunku a odehrávajú sa v blízkej budoucnosti. Důležitým prvkom vo videách aj textech sú odkazy na architektúru a estetiku junk space, tak ako o nej hovorí holandský architekt Rem Koolhaas. Videá aj texty voľne vychádzajú z projektu Doom, ktorý autorka vydala aj knižne. Jeden z textov sa priamo objavuje aj vo videu s gaučom. Gauč, respektíve pohovka, automaticky evokuje Zimunda Freuda a interpretáciu vedie k psychoanalýze, čo tiež nie je náhodné, keďže v istej pasáži odznieva. Když sa niekomu pamäť v mozku zahltí rýchle, tak proste prestane fungovať. Srdce, plíce, játra. Podľa toho, ktorá jeho časť sa preplní první. Ale jakmile to všechno vyčistíte, uložíte si na disk anebo do státní knihovny, nejenže omládnete, všechno se zlepší, ale ty myšlenky si můžete přehrávat dokola. Vizuální reset nastane v inštalácii v momente, keď skončí video a ukáže sa to, na čom bolo projektované, na klasickej olejomalbe znázorňujúcej zahmlenú snovú krajinu. Jednotlivé mladé ženy boli vyberané na základe toho, že sú vo svojom súkromnom živote aktivistky, ale každá z nich je z inej organizácie. Fiktívna divadelná situácia v ústrednom videu je na pohľad veľmi estetická a pripomína chladné a sterilné postinternetové prostredie. Tri mladé ženy aktivistky sú postavené do roli novodobých grácií, bohyň pôvabu a krásy. Autorka im zámerne vybrala romantizujúce oblečenie s motivom kvetín, ktoré je v priamom kontraste s aktivistickým textom, ktorý predčítajú. Grácie sedia v tureckom sede na vzorovanej deke, ktorá je rozprostretá na ledovom jezere. Takže tak trochu levitujú v nouver krajine. Dvě z nich sú z profilu, jedna otočená chrbtom. Klasická kompozícia grácií. To, že jednej z nich nevidíme do tváre, je však dosť zásadné z hľadiska témy aktivizmu, kde je ochrana súkromia tohto typu bežná z praktických dôvodov. Skupina Gumaguar napríklad v roku 2008 vytvorila pre galériu Futura sériu fotografií reálnych anarchistických, anarchofeministických a antifašistických aktivistov pod názvom Zbinek Libera and Gumaguar. Všetci boli nafotení v civilnom oblečení, zo zadu a na verejných miestach. Otázka, ktorú autorka kladie, znie. Je na jednotu, slobodu a rovnaké práva spoločnosti potrebný aktivizmus? Aj z neho sa môže časom stať fanatizmus a ten už s rovnakými právami a slobodou nemá nič spoločné.